ani neviete, jak sa na to teším. Alright, ideme na to. Prvne ideme do zadku. Sem dole z kopca, čiže sa bojím, že sa strepím. Ježiši, to je strmý kopec. Ja sa zjebem. OK, dúfam, že sedačky sú nej tvrdé, lebo ja som vzadu ešte nesedela. Ja sa dávam... Ja som teraz dostala, že záchvat paniky. Hej. Kurník. A keby ste sa pýtali, že prečo som na ten svoj kanál, kde mám väčší úspech, nepridávala videjka, tak... Napýtajte sa radšej, OK. Toto je vlastne zadok, ukážem. Máme veci, je tu blbé svetlo, možno zažnem. Keby som to vedela, samozrejme. Ale nie je tu svetlo. Musím otvoriť. Takto sa dáva dole sedačka. A dobre na tom toto, lebo keď to takto potiahnete, tu mám odpad svoj. A tuto mám takto prístup k všetkým veciam do kufra. Čiže kľudne môžem urobiť, že počas jazdy si chcem niečo proste vybrať, tak mne stačí nie zastaviť na benzínke, ale stačí mi urobiť toto. A som v kufri. Ako môžete vidieť, ste teraz v kufri a pozrite, kde som ja. Či ma tam je vidieť, lebo ukážem tú kameru, ak to tam degaž, ale áno, vy ste naozaj v kufri ľudia. Vidíte proste, ja som tu a vy ste v kufri, čiže vlastne to spĺňa ako keby svoj potenciál na tento. Teraz si samozrejme ukázal, že kufri, toto je voda a už aby som aj rozmýšľala, že by som toto auto nejakým spôsobom poupratovala, lebo je tu bordel v tanku. To mi je vedľajšie. OK. Upracujem to tu a ozvem sa vám. Čiže zatiaľ čau a keď toto bude upratané, tak ozvem sa vám. Nevyjadrujem sa. Čauky ľudia, tešte sa na ďalšie takéto video s Fordom a dúfam, že ten pár stihnem. OK, čau!